Hej, čaute ľudia pri novom videu. Ak ste nejakí fitkači a máte radi proteíny, tak mám pre vás dobrú radu. Musíte si nachystať toto, pohár, ďalej mlieko, italianská vôňa, trochu mlieka neuškodí, prázdne, hodíte do koša a máte mlieko v doze. Ďalej, ak máte radi vanilkové, ja strašne mám rád, tak zoberete vanilkový proteín, toto vyhodíte, úplne nový, trochu proteínu, zavrete, odhodíte, zoberete lyžičku, použijem túto malú a začnete miešať. Aspoň 3, asi 2, ale neviem, 1, 2, asi 2 minútky začnete miešať. Počas ako miešate, tak musíte čakať. A keď už to máme rozmixované, tak vzniklo nám toto. Strašne dobré. Tak čaute, nezabudnite dať like a môžete si toto urobiť aj doma. Čau.